Sebaláska je to, že cítim, kedy som šťastná a som vďačná, že to viem, že cítim a uvedomujem si to. Že keď som šťastná, tak idem dovnútra, idem viacej a vychutnávam si to. Neberiem to ako automatiku. Idem do seba a naozaj to cítim a dýcham ten vzduch, ktorý má aj iný ako keby, nie je to zápach, ale inú vôňu, lebo ja som šťastná. Sebaláska je to, že viem si povedať, kedy sa viem zastaviť. Že chcem si oddychnúť, tak si oddychnem. Sebaláska je to, že som vďačná za samú seba a že sa nekritizujem. Že sa pozriem na to, čo som dokázala dneska, že sa pozriem na to, čo som dokázala minulý týždeň, rok, celý život. Pozriem sa na seba a poviem si, wow, úžas. Si úžasná, Renata. Si naozaj úžasná. A som vďačná za samú seba.